idete do mesta? Aha, však tam akoby okuliare. A u nás v ústve jedna také mala. Teda okuliare. Boli také veľké, že keď chodila, vyskakovali jej hore, dole, až v nosu. Teda z nosa. No. Tie okuliare. Tu babu tu, s tými okuliami, volajú Veona. Aj. Tá bola taká buchta, čo si to ozdávala s celou jedenáskou. A ten, kto dá gol, tak tomu ako premiu aj... No, faninka. Aj, ale potom sa spoznala so mnou, to som ešte kopal za juniorou. Pomiloval som ju a hneď bolo po komunizme. Po nociach už vyvolávala len moje meno. A keď sme išli na zápas do susednej dediny, tak sedávala pri mne tak blízko, že na sedadla by sa zmestili ešte dája. Hambil som sa ako pes. Kávu. Silná. Priamy útok na srdce. Jo. Útočiť, to je moje. Nech sa ľudia potešia. Či na futbale, alebo v posteli. To ja mám kamoša. Je to môj najlepší kamoš. A tomu vždy hovorím. Dokiaľ dávam zvoli a fanfeky stojí, tak ťa všetci budú žať. No. Ale on si nedá poraziť, lebo je strašne plaký. No. Neskúšaný. Lejší predbavali, kde on má. A keď príde na lámanie chleba, zdohne. No tako. No ten by to s tými faninkami nevydržal. By sa zbláznil, stále len utekať. Tak napríklad minulé to musel poslúžiť dvom odrazu. Cestu. Ako dve vajcia. Ibaže jedna mala futbalové lopty vpredu a druhá vzadu. Ako z videa. Tak božsky, tamto aj božné, tamto až sa im aj brady natriasali. Vážne? Zaujímavé.
to si ani neviete. Ten pocit. Bežím k súpelovej bráne, zamierím, strieľam a ten jacot v hľadisku, v tej chvíli. To je ako keď je žena v raji, mojou zásluhou. Ako keď som jej bohom. Juj, a len teraz to ešte bude. Do piči, keď v novej sezóne nastúpim do druhej ligy. Vojaci ma kúpili za big veľké pachy. To bude jebačiek dlholigových. Nejako s verunou škatulou ako moh. To už nebude len tlačenie sa na sedadle ozhraného dedinského autobusu. Kam to ideme? Do prvej ligy. Skratko. A nie je vylúčené, že sa mi pokazí. Ale ja... Ako... Ako to? Tak? Čo? Čo? Tak čo? Nič? Čo nič? No nič, pre Boha. Dajte mi pokoj, ty kúva. Ale ja som tvoja faninka. Ja... Nie... Veronka, Veronka! Tebe? Zajačík. Seriá je tráva, fotbal to je hra, a ten míč kulatý, věc je závodná.